Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Nachádzame sa v Banskej Bystrici, toto je naša pankáčka Katka, ideme sa spolu hecnúť. Nákupný košík máme, 4,2 km je pripravených, no tak ideme na to! Má 16 kg dole. Pravá lava, lava pravá. No dobrá, čo to tu máme? Rádio Anténa, rock, hecni sa, Sipon, Hazard, čo si vymyslel? No vymysleli sme hecni sa, pretože vieme, že vy Banskobystričania milujete rock, milujete aj športovať, tak sme sa rozhodli, že túto hecovačku budeme točiť tu u vás. Sme veľmi radi, že ste nás prijali, no a musíte nás pozbudovať. No, mám smiešané pocity pred štartom, bude to každopádne záhul. 10 sekúnd do štartu. Zatiaľ tempo vyhovujúce. Všetko príde neskôr. Mám pocit, že sa mi trasú celý človek. A to pojdeme do Polska, hej? Nie, ideme do Polska. Jožiši Maria. Tá Katka, hecla si sa, gratulujem a toto je tvoja výhra. Som zvedavý, čo ja vyhrám. Hecni sa! Anténa Rock. Rádio Anténa Rock.